No tak povedz si niečo. Svoj more. Svoj more. Svoj more. Turisti. No tak ja niečo poviem teda, aký je deň dneska, čo je dneska? Dneska je pondelok. Dneska je pondelok. Bratislavskí chlapci na Los Cajoros prvýkrát za celý pobyt triezvy. Viac menej, že? No, viac menej. A mám na kokot boty, sú mi veľké o jedno číslo, takže sa mi na piču chodí. A nevieme kam ideme, nevieme či máme dosť času. Máme, že? Máme dosť času. Takže je tu veľa zelene, veľa skál. Aj grafity na skalách sú tu, čo mi celkom dojebalo výlet, ale nevadí. A tu máme nejakú značku, kam chceme ísť. Aha, ne, to není značka, tak ideme. Adam sa chytá za svoje brucho, zase sa škrabe na vajcach. Ne, to je na prsách, dobre. Nevadí, ideme ďalej. Takže musíme to stihnúť na nejaké tretie, aby sme stihli pláž. A máme tu prvý most, to je po piči. Takže prvý most, dámy a páni. Ideme cez tento most, hej. Ideme, prvý most. A niekto tu je, nejaký pán, schádza dole. Dúfam, že sa zjebe. A ideme. Vodopády! Oj, ono sa to hýbe tento most. Ideme. Jebe! Tak to ide doprava doľava. Hej, klidek, klidek. Prestaň! A koniec mosta sa blíži. A bolo to super, dámy a pánové. Hej! Prvý most za nami, 10 mostov pred nami. Ideme ďalej, dámy a páni. Aj karamba. Tak ideme cez toto. Piči, voda, ne! Mierda.